Romanova chorobná žiarlivosť. Je tu niečo hrozné, tie jeho biele víno non-stop. Prekročila už všetky hranice. 3 hodiny som mal stíšený mobil. Som si nevšimla, že ho mám stíšený v kabelke. No on je presvedčený, že Alena je mu skutočne neverná. Ja mám dôkazy na to, že má podvádza. Premiérová súdna sieť. Dnes o 17.55 na Jojke.